V rámci iniciatívy Miesta preč sme sa boli pozrieť, ako prebieha recyklácia sviečok z cintorínov. Povedzte nám, kde začal u vás príbeh recyklácie sviečok. Začal to asi v detstve, keď som videl, že niekde je odpadový vosk a zistil som, že sa s ním dá hrať. Aj zapáliť sa to dá. A to bola taká v detstve a následne, keď som bol starší, vlastne už som pracoval a prišla vlastne kríza v 2008 a nejak som rozmýšľal, že čo by som ešte vedel robiť, také niečo nové, iné, čo ma baví. A spomenul som si práve na ten vosk a vtedy vlastne sa zrodil nápad to realizovať takto vo veľkom. Vlastne nakúpil som zberové nádoby, postupne som zistil, že čo všetko musím mať, aby som to vôbec mohol robiť, zmluvy s obcami. Zase som prišiel k tomu, že to je odpad, legislatíva s tým spojená a vlastne tento proces, ako to riešim, začal v roku 2012. Stále je to za 9 rokov skôr také laboratórium ako výroba, keďže to robím v malom a postupne zistujem, na čo sa ten materiál dá použiť, aký to má potenciál, čo všetko sa dá zrecyklovať, čo sa z toho dá vyrobiť. Toho, čo vyzbieram, tak mám niečo medzi okolo 2% odpadu. Všetko ostatné, tých 98% sa dokáže zrecyklovať buď ako plasty, vosk, kovy, aj elektroodpad, ten toho teraz momentálne činí ale viac. Takže toto je materiál sa dá usmerniť tam, kam patrí. O koľko samospráv sa momentálne staráte a koľko za rok vyzbierate tých sviečok? Momentálne riešim 3 obce, 1 mesto. Zohor, Borinku, Plavecký štvrtok a Stupavu. Celkovo je to asi 20 000 ľudí. Ročne vyzberám takmer 3 tony odpadu. Z toho je niečo cez tonu samotného vosku. Vosk viem v podstate dokonale zrecyklovať na rôzne výrobky v závislosti od kvality a plasty vzhľadom na špecifické vlastnosti daného odpadu tak končia ako palivo, vlastne alternatívne palivo. Je do budúcna možnosť predpokladať, že budete rozširovať svoju pôsobnosť, prípadne keby vás niekto oslovil s možnosťou spolupráce, ste otvorení aj takýmto alternatívam? Určite áno. Nie je reálne, že by som ja s mojimi možnosťami dokázal spravovať celé Slovensko alebo obhospodávať, takže určite je možné odozdať niekomu know-how, možno nejaký franchising alebo niečo podobné, vlastne povedať, ako to majú robiť. Nie je to niečo, na čom by sa dalo zbohatnúť, ale je to recyklácia, ktorá niekomu môže dať obživu. A aké máš pocity pri dnešnej návšteve takéhoto nevšedného recyklátora sviečok? Tak prvé, čo som si pomyslela, bolo, že ďalší výborný nápad, ktorý verím, že sa potiahne aj do naozaj väčšej spracovateľskej kapacity, preto, lebo ako to tu bolo aj povedané, je to niečo, čo chýba, niečo, čo spracovateľné nebolo, ale pritom tie podmienky a možnosti naozaj na znovu využitie aj toho recyklátu sú veľké. Na druhej strane sa mi to spojilo paradoxne s tým, že je to vlastne odpad z cintorínov, tam, kde všetko končí a vlastne aj miesta preč sú miestami, kde máme pocit, že ten odpad končí a ten cintorín je naozaj tak, ako keby aj pre človeka tá posledný ten krok a zase pre odpad, ako vždy, to ukazuje, že je to vlastne len začiatok. To je že krásne prepojenie toho, že zmysel to má a myslím, že obrovské poďakovanie, že niekto to robí za nás. Taký skvelý nápad, ako je recyklácia použitých sviečok, vo výsledku môže spôsobiť, že obrovské množstvo odpadu, ktoré bežne skončí v zmesovom kontajneri alebo na skládkach odpadov, v lepšom prípade na energetickom zhodnotení spaľovní, tak dostane druhú šancu. A preto sa tešíme aj z takýchto lokálnych recyklačných projektov, ktoré sú inšpiráciou pre ďalšie a ďalšie. Budeme mu držať veľmi palce.